Prajeme si krásny deň. Máme 10. júna. Najkrajší deň nášho života. Ja som včera slúbila, že vám pozdielam, čo to teda budujem. Včera mi už nevyšiel krok, ale ďakujem za všetky vaše tipy. No, bolo tam, že nové bývanie. Dalo by sa povedať, bolo tam, že centrum pre nejaké duševné zdravie. Aj to by sa dalo povedať. Takže budujem také hniezdo v lese. Toto je taká záhradková časť a to je domček na kolieskach, ktorý sa skladá. A to vám potom pozdielam, že ako pokračujú tie veci, tie práce. Milí moji, dneska sme z tej desiatky dostali darom energiu vízií, tvorenia, nových začiatkov. Cesta k naplneniu cieľa je cez peťku, cez voľnosť, slobodu, pravú mieru. A poslanie dnešného dňa je transformácia v hmote. Štvorka z trinástky. Keď to preložím do praktickej reči, tak dnes aktívne tvor to, čo si si vysníval, vysnívala. Ale rob to tak, aby si sa pri tom cítil slobodne, voľne. Aktívne, slobodne transformuj hmotu. To je odkaz na dnešný deň. A ja idem teda chlapom, ktorí tu napracujú a prerábajú zohnať podhľadové svetla. Tak krásny piatoček vám prajem. Užívajme.